Hej, vidíš toho žiaka nového, toho v košeli sympatického, čo mne sa vôbec nepozdáva, veď sa s nikým ani nerozpráva. Tak ho teda osloviť môžeme, podľa mňa ho šikanovať poďme. Kámo, tak to určite nerobme, veď vyzerá v pohode, buďme za dobre, ale veď on je taký iný, zakopme mu peračník do hliny. Všetci sme iní, bavia nás veci rôzne, odsudzovať za to by bolo hrozné. Môžeme ho zavolať s nami von, uvidíme, či je to blázon. Ničak o ňom ale nevieme, do partie ho preto neberme. No tak sa ho poďme niečo spýtať, potom ho začneš inak vnímať. O čom sa s ním budeme baviť, nesleduje hokej, môžeme sa staviť. Ahoj, počuj, máš rád hokej? Jasné chalani, milujem hokej. No vidíš. Neboj sa prihovoriť novým alebo tichým spolužiakom. Možno máte spoločné viac než si myslíte. Bež na eudialog.mládežou.sk/inklúzia a prečítaj si, ako sa aj ty môžeš mať lepšie.